My konkrétne pôjdeme takým miestom, ktorým by ste sa v minulosti nepreplavili. Dúfajme, že sa nám do nej nepodarí dnes vraziť. Ja už nohy. Ale pôjdeme takým miestom, ktorým by sme teda neprešli. Pred nami by bolo také skalné bralo, trčalo by nad vodou, takže by nás stiahlo akurát popod. Takže po pravej strane máte bestiu. A všimnite si také dróty. Také dróty tam trčia. Áno. Kedysi, keď ešte nebol v Liptovskom Mikuláši, spravený kanál pre tých vodných športovcov a takisto dole v Čunove, divoká voda, tak trénovali práve tu. Len to bolo zaujímavé tým, že nemali všetci rovnaké podmienky, keďže tá hladina sa stále mení, kulminuje. Ono tu tie tyčky aj boli natiahnuté. Že vraj máme prednosť pred takýmto podujatím, tak na chvíľku tie preteky odstavili, tyčky nechali a my takí frajeri si hovoríme, tak im to ukážeme, ideme jedna dookola, druhá. A tie zvyšné to už sme nestihli, tak ako tu sedíte, tak len také tupé údery bolo počuť do hlav tých cestujúcich, čo tu s nami boli.